Dobrý večer, je 19:22, skoro pol 8. My sme prišli z mesta, boli sme si trošku oddychnutí po tých 2-3 dňoch makania muzikantského, takže zrejme posledný podcast z Malty. Mám tu všetkých kolegov v kapele a samozrejme aj Piťka, takže moja otázka by bola, že čo by povedali, alebo každý z vlastného presvedčenia, že ktorý deň bol pre neho najkrajší, alebo nejaká taká situácia, ktorá sa mu najviac páčila, tak by som išiel postupne. Ja budem posledný, Miško, što sa ti najviac páčilo z tých 6 či 7 dňoch? Či let, či autobus, či natáčanie klipu, či more, či písok, či skáv, no skús, či cerkov. Vítik. Z mojho hľadiska bol každý deň niečím takým zvlášť. Každý byl deň vynimočný, lebo jak po muzikánskej stránke, i potom po duchovnej stránke, po zážitky, ktoré sme tu zažili. To sú neoceniteľné premeny, zvlášť v takom veku. A ja si myslím, že topka celého tohoto nášho pobytu. Ďakujem, Miško, takže oprosíme sa Andrejka. A ešte medzi tomu musím povedať, že máme tu tak každý nafasoval napoje. My sme ich volali kaktusy, ale to sú ananasy, nie? Pičko, bo už ťa čutí, ešte ťa nevidno, už ťa čutí. Takže postupne vidíte, že každý má ananas, ale potom prídeme ďalej. Takže dáme otázočku tú istú Andrejkovi, zakladateľovi Rosu. Andrejku, povieš, že čo by sa ti najvyššie páčilo za toto dne? Ja by sa pripojil na slova tu Miška. A v mojom veku si toho vážim, že vôbec som sa tu dostal a všetko, ja si myslím, že všetko bolo OK. Jak po muzikánskej stránke, tak výlet, všetko bolo OK bylo. Dobre, Andrejku, takže ja sa postavím, bo takú ruku nemám dlhú. Ideme ďalej ku podcastovému živiteľovi. Je tu pán doktor Pišta Hajzuš. Serus, zdravíme celé Slovensko. Ornitolog a 3 v 1. No, Piťku. Ja si myslím, Michal, že niet čo vytknúť na tejto našej pobytovej akcii. Jednak ukázali sme našu kultúru. Toto ste dali tú nedeľu topku. Ale bez tebe by to nešlo. Samozrejme, že musíme poďakovať našim hostiteľom. Pripravili pre nás super podmienky. Super podmienky, ubytovanie bezchybné s bazénom, výletná loď, tá lagúna tam krásna, to človek musí tam byť, že by to prežil tak, jak to cíti a tak ďalej. Takže všetko topka, čo sa týka, ja myslím, že nikto nemôže povedať ani jedno slovo na to, že by dačo vytkol, že bolo zle. Či už prvý let mal Tonču strach, my tam sa z neho smiali na letisku, že je bledší jak stena, ale to není tak. Toňo hovoril, že už od dneska začína lietať, hej. Aj na benzínku. I na benzínku do Kyjova, keď treba. Takže z mojej strany výborne, boli tu aj kočky naše, to znamená, že technici, boli sme spokojní s nimi. Tatiana Ajzušová staršia bola technik. Áno, prišla aj podpora mladšia. Ste určite postrehli tam nejaké videjka, ktoré si povedzte sami, že svoj názor si spravte. No a z mojej strany number 1. Nech sa páči. Dobre, Piťku, ďakujem. No a ideme ku Toníkovi. Takže Toňo dneska, alebo v živote letil a takže či začneš letom, či začneš morom, alebo cerkvami, alebo vystúpením, alebo prechádzkami autobusov dneska, alebo proste... Ale skús povedať, že ktoré bolo najprv tebe, ne? Že všetko sa vám páčilo, ale ty skús jeden, že ktoré sa ti tak najviac páčilo? No, tak páčilo sa mi najvyššie včerajšok, ten výlet, co tam bolo loďou. Aha. Bolo super. A za toto 8 dní, co im zažil tu, za celý život im nezažil. Krasota. Táto zatleskáme. Zatleskáme. Krasota. Takže bude to doprial všetkým ľuďom? Každomu jednomu. Maj to vyskúšať. No nesedieť dobre. Lebo také, čo tu hovoríš, to nič. To musí každý vidieť.
To neviem fotka, videa, Áno, ale je presne tak. to na vlastnej To sa koži. nedá vysloviť toto krásu, hej. Znači, sme povedali, že najlepšie choditi mimo sezónu, tak teraz je maj, letenke máte lacné, ubytovanie lacné, Není kopec ľudí. málo ľudí a není tak horúco, takže až teraz im pocítil, lebo ja chodím väčšinou cez prázdniny a tá masa ľudí dekode vás obťažuje, alebo je to pre vás veľa, lebo už sme také pešatníci, potrebujeme veci kľudu, už diskotéka nie, no ale my zvládli aj diskotéka, takže nie je taká horúča, že sme mali do 25 stupňov, takže i more okolo 20, takže dobrý a ideme ku Ľuboslavovi, Ľubošovi, Ľubovi, Dufalovi, no to je Ľubov, no už otázka znáš, skúšam vyjadriť. Pozdravujú z posledného dňa na Malti a vyjadrím tiež ako výborné pocity celkové aj z atrakcií, aj z hudobnej stránky, aj celkové ako z celej akcii, ktorú sme podstúpili a bolo výborne. Dobre, ďakujú, Baršovní. No a už rozprávame 6 minút 15 sekúnd. Neviem, že ten podcast bude najdlhší. Takže to, čo mne môžete vidieť v celku toto naše gaštáne. Vypijeme sa s nimi. Jeden, druhý, tretí a my tam, no. Takže majú tu ananásy. A Piťo, co tam bolo vnúka? Neznáš včera? Dneska? Ananásu. Bolo tam také... Nealko. Nie je vodka, oni to majú taký špeciálny nápoj do toho, limeto, čo také. Oni do toho dávajú kúsok džusu, proste je to chladivé, je to osviežujúce, je to bomba. Takže, aby ste videli, že my sme tu partia, pripijame si na zdravíčko, takýmto spôsobom. A tešíme sa. Ešte Michalovi podám? Michal, ale nevylej. Ja sám sebe neprosím, že ešte sa mi počíval. No najprv vypijeme a tak povieš svoj názor. Čakajte, tak chlopci na zdravíčko. Mišku, Daj Bože, čau. a tebe ďakujeme, že si vybavil takú akciu. V Čeču tak budeme zdravkáty. Počúvaj, ešte môžem povedať? Hej, hvar. No, chcem ešte poďakovať pánovi starostovi, čiže ja ho volám, že šéfovi, ornitolog, za to, že vybavil takú akciu. Tešľovi tomu som už poďakoval i slovenskej reštaurant celej partii. Takže Michal, my ti ďakujeme za to, že sme mohli tu byť. Asi taktiež, bo to Michal to zorganizoval, tú akciu. To je jedno, kto to zorganizoval, ale môžem ešte častejšie, keď chcete. Hej. V prvom rade, keď chodíme po akciách, toto zase bolo také trošku iné. Pracovno sme zobrali aj svoje manželky, ktoré boli pre nás oporou, takže už mám kevut, nech budem kazovať, oni už sa skrývajú, ale ste ich videli v takých videjkoch, takže ja sa cítim jak doma, nemusím ráno si pripravovať tie veci, už manželka mi pripravuje, jak do roboty, taj tu. Takže toto rok praxe ukázali, že zohratá partia, takisto videli na Miškovi, na Andrejovi, ša mojkali. Keby ste videli toto ruky, ša hvaskali, to normálne je druhá láska. Takže nebudú ale varím, že ste si nemysleli, že po 50 potom je to lepšie. Asi hej. No dobrý, takže ja jak cestovateľ hodnotím tento výlet na veľmi vysokej úrovni, lebo je maj a voda je taká akurát pre mene, takže kúpalo sa veľa ľudí tam, ale ten bazénik tu, ty sa celkom slušíš, aj chlopci sa kúpali, Andrej sa kúpal. Andrej sa kúpal? Aj, pravda. Aj Mori sa kúpal. Hej, Andrej nevidel, hej. Takže tá lagúna tam medzi skavami, to taká je, to nič šaty také, hej, takže toto vnímam také krásne, no a jak Jožko Tešľa hovorí, že Malta je v rámci cestovného ruchu, respektíve čerpanie eurofondoch v top, takých 97% vyčerpaných financií, takže je to dosť tak vidno a je tu veľa Slovákov, Čechov, Poliakov nájdete šady, to ani netreba hovoriť, takže super, že nie je tu tak veľa ľudí, bo znám si predstaviť cez sezónu veľký nával, ale to už také pre vás možno upozornenie, že ktoré chcete mať kľudu, takže mimo sezóny a
i všetko je lacnejšie. Takže na záver by sme sa chceli s vami rozlúčiť. Točili sme aj klip, no a dúfajme, že do materiálu sme natočili dosť, že Gabika, naša Kovalčíková aj Majo Stášak to spracujú. Sem tam nám pomohli ďalší kameraman, ale väčšinou sme to robili sami. Jirka nám točil, operný spevák nejaké veci. Majo Lechan bude v klipe, aj vy nám pomáhal. Akože vymenujeme všetkých ľuďoch, ktorí nám pomáhali pri tomu, ale na záver, Jožko Tešta, jak tu bolo spomínané, ako zobrať si na sebe ťažké bremeno, ale ja si myslím, že čas ukáže, ale po tej stránke, že sme to ukázali folklór buchodňarský, lebo sme boli tu aj Rusnáci, aj Splavča, Čatkáre, i fotbalša tu hral, hej, takže veľmi vysoká úroveň a si myslím, že tak Čičanské Lito, že prvý rok bola taká stratová akcia, druhý rok už bola remíza a už potom tretí rok už to bolo o takých iných čísloch, takže prajeme Jožkovi, že by sa mu darilo v biznisi, aj jeho týmu okolo sebe, takže Jožku všetko dobre a my na záver chceme pozdraviť tých fanúšikov, že ich máme radi a sa tešíme na Slovensko a zaspívame im mnohé elit? Zaspívame? Čiže také ostali hlasivka, no. To nezateneme? Dajme. Andrej to začne. Bo Miško zachrybnutý. No, ajali, ďakujeme. Čaute. Miško, čau, poď, čau. Ahoj. Ander. Čau. Saru, pozdravujeme Slovensko. Ahoj. Ideme. Čau, Jelo. A kohuta sme nezabili. Necháme si na druhý rok. Pa, pa. Sergeja.